počujete od občanov tie heslá, ako skandujú vlastizrada, tak uvedomte si, že to je po právnej stránke informovať priamo, čo sa deje v Národnej rade. Čo znamená, všetky opozičné strany prídu sem dole na 16:00. Medzi tým aktivisti tu budú s vami vyzývať tých poslancov, ktorí práve teraz začínajú, aby hlasovali pronárodne a nie vlastizradne. Pán poslanec Krupa, pán poslanec Medvecký, nemáte rúška, porušujte program, porušujte rokovací poriadok. Vykazujem vás zo sály. Len pripomínam, že bez podpory Spojených štátov by sa v roku 1918 nezrodilo samostatné Československo. Exilová československá vláda dostala rozhodujúcu podporu práve v Spojených štátoch amerických. Podpora z USA pre Štefánika bola milá áno za vlád Roberta Fica a Petra Pellegriniho. Pani poslankyňa Vaňová, poprosím vás, aby ste... Pani poslankyňa Vaňová, Dohoda stavia náš vzájomný vzťah na primeraný právny základ. Okrem všetkých aktivít, ktoré sme mohli spoločne uskutočňovať doteraz, nám dáva možnosť USA spoločne modernizovať aj našu vlastnú slovenskú obrannú infraštruktúru. Práve na základe tejto dohody môžeme mať postupné finančné prostriedky od USA na opravu našej infraštruktúry. V súčasnosti sú plánované projekty infraštruktúry v hodnote $100 miliónov. Stratíme suverenitu a to je koniec slovenského štátu. Dovoľte sa už Slovenskej republiky je darom Božím a vy nemáte právo s ním hazardovať. Skopte sa a postavte sa za národ. Nenechajte sa vstiahnuť do geopolitických vojenských hier. V tejto ťažkej situácii je potrebné vrátiť sa k Bohu a prosiť ho o pomoc. Konať pokánie, modliť sa a postiť sa. Tak ako Boh dal víťazstvo v bitke pri Viedni v roku 1600